Čaute ľudia, tu je, tu je Gaming a vítam vás z nového videa. Toto je moje prvé video a bude to na hru Age of Lover. Ide o to vlastne, že má nejaký hráč alebo nejaké mesto, má niekoľko počet vyhľadávaní za mesiac a to druhý obrázok musíme dať, či je to viac, má vyhľadávanie alebo menej. Samozrejme, má 1 220 000, to máme určite menej. Samozrejme. No skoro 11. Aj to úplne, že šťastie som mal. Samozrejme, tak zle. No, nevadí. Budem natáčať aj LOLko. Tak ďalej. Ten má menej ako čo. Dobre. To má menej určite. Jej. Adele má viac. Prosím. 5 miliónov, fúha, dobre ty. Marvel. No to bolo menej. Chvála Bohu. No menej, nejaký Zidane. Billy Joe. No tak asi 2. Ne, 5 skore máme. Dobre, budem natáčať aj Hearthstone, LOLko môžem natáčať. Napíšte mi do komentárov, či chcete, aby som natáčal LOLko. Lebo akože na LOLko baví. PayPal sa akože sa ma pýtať 30 miliónov. Jaj, do seba. To má určite menej nejaká blbosť, no 3600. Nejaký ujo má viac. Milión. Chill level, nejaký cigán. Malý černoško, neviem. A depilácia obočia by mať, že by viac, neviem, menej. Čo? Depilácia obočia má toľko? Ako ste mi dala? Zatiaľ na naše najväčšie skóre je 5. A prosím, dajte subscribe, like a tí, ktorí sú úplní že nubáci, tak dajte dislike. DC Comics bude mať menej. No, čo už. Aj keď mám DC Comicsy rád. Toto čo je, aké tetky tam spievajú. Ave Maria. Diskriminácia, no tak to v tejto dobe to bude mať oveľa viac. Schwarzenegger. Dobre, tak nie, ale je to jedno. Či? Zatiaľ Deadpool 16 miliónov. Shakira samozrejme, že viac. Napíšte mi do komentárov, ak chcete, aké video by som mal natočiť, o akej hre, ak mi to nedáte do dneska piatok. Ak mi to nenapíšete do zajtra, do asi pobedia, tak si vyberiem sám nejakú hru. Aký ujko by ma viac. Už máme 4 skóre, už to bude zatiaľ fajn. Banka v Amerike. To má viac. Kórea. Už máme 6 skóre, to je dobré. 6 skóre. Tento bude mať viac. Dáme 10, to bude náš akože. To bude náš do prdele 7. Dobre. Toto video bude mať možno takých 6 minút. Ty kokos, to je ten oný je. Zachopatený Alf, či jak to volá. Mám menej. 500 000. Dobre ty. Jaj. Ja neviem, nejaká ona. No, dobre. No asi viac. Super. Vajíčka. Oni majú až milión veľkonočné vajíčka. Dobre, tak to bolo trošku prehnané. Budem natáčať aj s mojimi budem natáčať s mojimi kamarátmi. Aj oni majú channely. Tak. To je nejaká bábika. Značka pekný. Na to bude mať viac.
Zahráme si, ešte dáme challenge, že musíme dať 10, hej. Nie, veď doktor, ten debil, ja som sa nepozeral, že to má 11 miliónov. Apple má viac ako 30 miliónov, neviem, či to má viac ako PayPal, ale neviem. To má viac nejakých černoch. Ja to mám menej. Mozeus má menej. Mozeus. Čo? No, tak to budeme aj do zajtra. Keď ste mi dá ten challenge. Nepal má menej. Jej. Christmas roll. Christmas roll. Nejaké veľryby. Ja si pamätám, že tie veľryby mali vás, no. Tedy. V minulom diele, ty kokos, to malo koľko? Pol milióna, hej, pol milióna. Nie, ono to malo 60 000, ale vtedy to bolo pol milióna, nie? Neviem. Dobre, dajme, aby to nebolo nejaké debilné, dajme si skore najviac 5. Vy to určite dáte, ja to nedám. Ja tu papkám večeru. Rolexky, ty kokos, samozrejmosť, nie? No jasne. Čo toto je? Rhinoplasty? Plastika či čo? Neviem vôbec. Menej. No. Už máme 7 skore, možno dáme aj 10. Boh ví. Ty kokos, teraz neviem. Viac. To budem mať menej. Prosím! Ty kokos, 2 milióny, už sme mali 8. Hej, no, skoro. Ice, ice. Ja aj hokej, ináč ja hrávam hokej. No dobre, tak tuto asi ukončíme, lebo nevidím to na nejaké dobrý cieľ. Ja vám link do popisu. Úplne vy to určite dáte, ja to nedám. Ja som... No. Alebo nie? No dobre. Toto bude koniec videa a čus!